Na vianočných trhoch sme si mohli všimnúť aj logo Červeného kríža. Červený kríž si tohto roku pripravil ako po minulé roky vianočnú kapusnicu pre obyvateľov mesta Prešov. Je to také zadozučnenie a poďakovanie za našu spoluprácu a naozaj chceme popriať každému krásne Vianoce a tým, aby si aj zobrali od nás tú kapusnicu. Nás zaujímalo, kto túto kapusnicu, ktorú rozdávali zamestnanci Červeného kríža zdarma, varil. Varili naše pracovníčky, naše kuchárky v našej kuchyni. A receptík, neviete? Receptík je veľmi tajný, ktorý už druhý rok beží a je to všetko zo všetkého dobrého od dobrých ľudí. A je spokojnosť u ľudí? Zatiaľ sme sa nestretli s nikým, kto by nebol spokojný a sme veľmi šťastní, že to tak je. A vám osobne chutila? Ja áno, teraz som studenú zjedla, lebo nie času, chutila mi. Veľmi dobrá, výbornú pani kuchárku máme, výborný kolektív na Červenom kríži. Takže sme spokojní všetci a dúfam, aj ľudia sú spokojní, ako aj my. Aj takýmto spôsobom spríjemnil Prešovčanom Červený kríž predvianočný čas v centre mesta.